pamätáš, niekto dá takú začínala taký, čo sme sa minulý týždeň učili, čo to bol? Také, čo sme ukazovali tak, kadejako. Nie, Anička, si nebola minulý týždeň, však? My máme novú pesničku, ktorá sa začína... Si bola. Áno. No tak nás tu budeš učiť, Lilianka. Ako sa to volalo? Keď viem, čo Ježiš... Pania vykonal, ja nemôžem ísť nespísať. Halelúja. Tak, výborne. Dobre, tak ideme to skúsiť zopakovať. A pridáme sa tých, ktorí tu na neboli, lebo to je taká celkom ľahká pesnička. Lebo je tam, keď viem, čo Ježiš pre mňa vykonal, ja nemôžem ísť nikdy späť, halelúja. A potom je už len nie. Najprv skúsime to, čo sme sa učili minulý týždeň, a potom budeme k tomu asi pridávať. Čakám sa. Dobre? Tak, kto nevie, tak sa pozerá na tých, čo vedia a budeme sa učiť spolu, dobre? Keď viem, čo Ježiš pre mňa vykonal, ja nemôžem ísť nikdy späť. Halelúja! Keď viem, čo Ježiš pre mňa vykonal, ja nemôžem ísť nikdy späť. Nie, ja nemôžem ísť nikdy späť. Halelúja, keď viem, čo Ježiš pre mňa vykonal, ja nemôžem ísť nikdy späť. No, to máme prvý verš a druhý je, že keď viem, že Ježiš za mňa zomieral, tam dáme kríž, hej, toto je kríž, hej, zomieral, ja nemôžem ísť nikdy späť. Takže vlastne sa tam mení, že keď viem, že Ježiš za mňa zomieral, ja nemôžem ísť nikdy späť. Dobre? Takže, že Ježiš za mňa zomieral, to je kríž, hej, lebo Pán Ježiš zomrel na kríži. Takže ideme od začiatku a pripojíme druhý, hej? Keď viem, čo Ježiš pre mňa vykonal, ja nemôžem ísť nikdy späť. Halelúja! Keď viem, čo Ježiš pre mňa vykonal, ja nemôžem ísť nikdy späť. Nie, ja nemôžem ísť nikdy späť. Halelúja! Keď viem, čo Ježiš pre mňa vykonal, ja nemôžem ísť nikdy späť. Keď viem, že Ježiš za mňa zomieral, ja nemôžem ísť nikdy späť. Halelúja! Keď viem, že Ježiš za mňa zomieral,